Ahojte, nebudete ma vidieť úplne, ale chcem vám toto ukázať. Už som vám v jednom videu, no, ja som sa minule zlakla, že toto mi prišlo. No. Ale tu je ten obrázok. Tu mám na večerné jedenie. Toto nie je žiadna spolupráca, hej. Jedna na TikToku robila reklamu na toto, čo má papagája, tak toho sivého žakoči, ako sa volá. Má aj axolotov, tuším, a tak som si objednala. Potrebujeme nožnice, aby sme to otvorili. Ukážem vám niečo, čo sa mi ľúbi na tom. Človek si môže aj vyšiť. No. Dobre, je na tom ten ochranný obal. Thank you. No, všetko je po anglicky, po rusky, alebo ako, neviem. Tu sú sáčky. Ale ľúbi sa mi, že môžete to presypať do tohto sáčku a nalepiť tam číslo, čo je na týchto. Lebo čo som mala tej mačke? To bolo strašné. Nebolo k tomu toto. Tak. 3, 7, 16. Tu je, dobre. Super. Takže toľko som k tomu chcela povedať. Zistila som, je tu slovenský. A to môžete tie diamantíky, ktoré už nebudete potrebovať, nasypať pekne naspäť do vrecúška. Potom to lepidlo v takejto mištičke. To, čo namočíte, toto. Potom rozmýšľam, na čo je toto mäkké. Toto mäkké je na toto. Na toto je to. Potom toto bude asi, keď asi náhodou, že ten diamant len nalepíme. Neviem. Ale bude to dobré aj na mňa. Na ako oni. Potom, čo je tu ešte také? Aj sú k tomu tie vecičky na zavesenie obrazu. Pri tomto. Takže idem sa do toho pustiť. Ešte vám jaj, to sa ligoce že čo sú tam tie biele one
Ešte vám ukážem. Toľko to ostalo. Týchto sáčkov. Aj tieto nálepky ostali. Napríklad, keby ste museli dať do dvoch sáčkov jednu farbu, lebo sú tam aj štyri, že v sáčkoch a tri sáčky sa zmestia do tohto jedného. Tak, čítala som 6 mesiacov, že keď toto 6 mesiacov, za 6 mesiacov to musí, do 6 mesiacov to lebo to potom vyschne, či čo. Toto som neviem, ako dlho mala. Asi preto to tam, preto to tu bolo uschnuté. Ale keď som to robila, náhodou som sa dotkla toho takto, tak som ťahala. Rozmýšľam, že na čo je toto. Aj fakt neviem, čo mám pozerať na tom YouTube. Mohla by som robiť stream. No ale...